Nemám náladu. Generálnym partnerom inej ligy je internetový obchod prevádzkareň.sk. Všetko pre dom, záhradu či firmu pod jednou strechou. www.prevádzkareň.sk. Posledný zápas jesennej časti v inej lige. Futbalový klub v Pribete privítal na svojom trávniku Chotín. Tak čo nás dnes čaká? Čaká nás zápas Pribeta s Chotínom. Bude to dosť náročný zápas pre nás, keďže v tejto sezóne nám to bohužiaľ nejde až tak, ako by sme chceli. Ale tak budeme sa snažiť vyhrať zápas. Volám sa Gergej Feketa, som brankárom mužstva. Ahoj Gergej, tak ako to vidíš ty? Dúfam, že ľahký zápas budeme mať. Ale keďže ste tu vy, tak isté, že Pribeta dá do zápasu všetko, ale taký s vami. Gergej dá do toho všetko a určite dá do toho všetko aj hráč Chotína Marton Ladáni, ktorý sa týmto zápasom lúči so svojou profesionálnou kariérou. A prečo vlastne končí s futbalom? Prečo? Nemám náladu, asi. Možno Martónovi spraví náladu dnešný pripravený kultúrny program. Máme tu DJ-a, budú nám aj vystupovať cez spoločas naše mažoretky z dediny. Keďže si na vystúpenie mažoretiek ešte počkáme, poďme si aspoň predstaviť DJ-a Viliho. Čo sa dnes bude hrať? Všetko, čo sa týka športu. DJ Vili so svojou profesionálnou kariérou zatiaľ len začína, tak mu trošku pomôžeme s reklamou. Ako sa budete volať DJ? No, mám to aj polo vlastne spravené, takže... Čo to znamená, na vás povedzte? No vlastne, že keď tancujem, keď nejde hudba, tak treba vypnúť elektriku. Aha, okej. Okay. Čas odpískať to. Aj napriek tomu, že futbalový klub Chotín je v tabuľke vyššie, na ihrisku to nebolo až tak cítiť. Cítiť bolo rivalitu medzi obidvoma mužstvami a tak si zápas pekne otvoríme faulíkmi. Zápas bol tiež prešpikovaný lahodnými technickými kúskami. Zaujímavá kopacia technika. Ale toto sa nerobí. Prichádza prvá žltá karta zápasu a následná štandardná situácia. Múr postavený, ale neprestrelený. Zachránilo to ucho Alexandra Pinkého. No a dáme si aj trošku breakdancu. A prichádza prvé skoro ohrozenie hostí z 30 metrov, ktoré nečakane nevyšlo. A poďme na druhú stranu. Túto situáciu si necháme celú. Snaha domácich bola citeľná, ale snaha niekedy nestačí. A opäť na druhú stranu. Tu sa akcie prelievali jedna radosť. Chválime pekný zákrok brankára. No a toto čo? Pekná malá domov. Toto není hra. Není. Nemajú stred. Stred im chýba. Áno. Kopú všetko, holi, sám, tam. Nemajú. Ja, keď by som hral, ja mám tam aj... Aj stred. Áno. Nemajú útočníkov, nič. Nasleduje priamy kop z polovice ihriska, naozaj pekná akcia hostí, ktorá však bohužiaľ nevyšla. Po tomto zákroku nasleduje priamy kop z druhej strany. Tentokrát taký nebezpečný nebol. A tento zvuk naozaj rozvášnil domácich fanúšikov. Ťuk!
A opäť chválime brankára za toto pohotové vybehnutie. Hostia sa snažili obalamutiť súpera v každej situácii. Ťažko vydretá lopta, ktorá končí na kopačkách súpera. Pekná strela hostí, ktorí sa stále viac a viac tlačili pred bránu súpera. Tu máme tzv. Chrbtový útok. Brankára sme pred chvíľou vychválili, no ale aj majster tesár sa občas utne. Následná kľúčka do autu. Out a prihrávočka do autu. Koniec prvého polčasu. Kika, poďme si trošku napraviť chuť. Ako povieš. Zatiaľ. V pohode. Spokojní ste? Nic moc. Tak v pohode či nic moc? No, podľa toho, ako berem. Útoky sú pomalé. Nie sme doma, no, sme domáci, ale zápas nie je náš. Zatiaľ takto je to dobré, bod nám stačí, ale veľa nepresných prihrávok tam je, takže treba to zlepšiť a hrať hlavne kombinačne. Tak zatiaľ spokojný, tak čo máme robiť? Lepšie mužstvo nemáme zatiaľ. No. Bolo by dobre, keby sme vyhrali, no ale to viete. Futbal je futbal, no to sa nedá povedať dopredu. Nemáme útočníkov. A kde sú? Tam. Tak je to taký remizový zápas. Také vyrovnané. Šance boli na obidvoch stranách. Takto vidím, že zápas rozhodne o jednom góli. Kto dá gól, ten vyhrá. Druhý polčas vybehli domáci na trávnik ako vymenení. Boli sme svedkami pár pekných akcií. Domáci tlak nakoniec vyvrcholil do prvého gólu zápasu. T je družstevník Pribeta, futbalový klub Chotín 1-0. Následne sme videli sľubnú šancu hostí. Tu zas máme strelu do spoluhráča miesto prihrávky a následnú prihrávku súperovmu brankárovi. Domácim nestačilo jednogólové vedenie a vypracovávali si jeden útok za druhým. Hostia sa snažili odvrátiť útoky útokom. A toto je katastrofa. Obi dvaja sú takí hráči, že dokopú sa. Škoda im taký pekný ihrisko. No, faulovalo sa aj na druhej strane. A tento signál zmiatol jedine nášho kameramana. Druhá štandardná situácia už bola o čosi podarenejšia, ale stále tomu niečo chýba. A my vieme čo. Oni majú naviac aj tento tréner. Mňa chceli veľa, aby som išiel hrať. A... Veľa peňazí si pýtal? Nemáme toľko peňazí, koľko chce. A koľko si chcel peňazí? 700 eur. A to je veľa na taký dedinský klub. Nie, ja som pýtal ako... A... To je veľa. Za 500. To je málo. Kým sme my riešili posily do Chotína, na ihrisku sa dialo aj toto. A prichádza druhý gól zápasu. Prvý do domácej bránky. Autorom bol Gábor Čintalan. Pribeta Chotín 1-1. O
pomalú chvíľu prichádza ďalší gól hostí. Robert Niliáš sa postaral o dokonalý obrat zápasu v priebehu pár minút. Pribeta Chotín 1-2. Ako to už býva, ku koncu sa nám stupňujú aj emócie. Na záver vám dáme ešte priestor vychutnať si pár futbalových lahôdok a jesennú časť završujeme týmto homerunom. Je odpískané. Pribeta Chotín 1-2. Aj keď okliečenie zostave, ale bojovali sme a aspoň ten jeden gól sme nám podarili mať. Ja som šťastný, ako prehrali sme bohužiaľ, ako využili tie dve chyby, čo sme urobili, ale zápas bol dobrý. Podľa mňa si užil každý. Dopadlo pre nás dobre. Hrali sme slabo, vieme hrať aj lepší futbal. A tak vyrovnaný bol, jasné. A mohli by sme vyhrať aj o 5 gólov, nie teraz, nie dneska. Ale my sme vieme hrať lepší futbal. A ideme do Krčmy teraz, do Chotína.